Myslím si, že z našej strany to bol veľmi dobrý zápas až na pár momentov. Hrali sme veľmi dobrý hokej, presne to, čo chceme, korčuliarsky a sme boli veľmi silní, takže to nám dneska zaistilo 3 body. Asi to, že si na začiatku v prvej tretine mal veľa zákrokov, ti veľmi pomohlo aj do ďalšieho priebehu toho zápasu. Vždy je lepšie, keď brankár má nejakú robotu a dostane sa do toho a keď si šáhne na ten puk. Takže dneska mi to samozrejme pomohlo po dlhšej dobe trošku. Takže ja som bol za to rád a ďalej to už išlo lepšie a lepšie. No. Predsa len u brankára 0 je vždycky cenná, je jedno koľko má zákrokov, takže ako to vnímaš, po dlhom čase si bol opäť prvý brankár? Tak 0 je super, ale tak ja počítam hlavne víťazstva, ale to už je taká čerešnička na torte a samozrejme, že ma to teší a tie posledné mesiace, roky boli ťažké, zdravotné problémy, či už choroba alebo teraz operácia, samozrejme ma trošku pribrzdili, takže ja som veľmi rád, že som mohol pomôcť týmu k 3 bodom. Kde si videl možno ten najväčší rozdiel, kde sa lámal chleba v tom zápase? Tak myslím si, že ustali sme ich presilovky v tretej tretine, tam to bolo dôležité. Myslím, neviem presne, koľko ich tam mali, ale bolo ich niekoľko v tej tretej tretine, takže super robota na PK od našich chalanov, bojovali tam a v podstate ťažko sa super dostával k streľbe, takže veľká pomoc od nich pre mňa. Ty si bol aj pri tej poslednej prehre v Banskej Bystrici, keď si striedal Konora. Zrazu z tých výkonov, ktoré boli trošku dole, ste dokázali vyhrať 3 zápasy v rade, takže určite taký návrat na víťaznú vlnu aj spokojnosť väčšia v týme. Tak spokojnosť samozrejme, že keď sa vyhráva je, ale nesmieme zaspať na vavrínoch a pokračovať v tvrdej robote. A bola tam trošku horšia séria, horšie zápasy z našej strany a neboli sme s tým spokojní, tak sme trošku sme si povedali, čo máme robiť inak a trošku sme aj potrénovali, zamakali a prišlo to, čo sme chceli, že sme začali opäť vyhrávať.